Pokiaľ si ešte ho oca vytetuje na ruku, tak to nie je také, že ja nemôžem za to, čo robil môj tata. Však on sa s tým plne stotožňuje, nech by si ho na ruku netetoval. A po druhé, treba si pozrieť na z chaty. Ja si myslím, to je diskvalifikačné dostatočne. A aj tu platí pani prezidentka sa rozhodne, ako spraví. Ja mám vieru v to, že veľká väčšina rozhodnutí bola správna. Ale tu si percent dovolím povedať, že teda by som len sekundu nad tým Neuvažoval, či ho vymenovať alebo nevymenovať.